Myslím, že jednotlivci by mali dokázať niečo vo svojom živote určite. Určite by sa nemal nikto spoliehať na to, že niekto mu dá peniaze, keď nebudú. Skôr by to malo byť tak, že človek si dokáže niečo sám zabezpečiť. Určite nie sa spoliehať na štát a podobne, na rodinu a tak. Nezamestnaný človek je síce v takej veľmi zlej situácii, ale myslím, že tiež má právo na to sa rozhodnúť, čo vlastne chce robiť. Určite nie každý človek je schopný robiť nejakú prácu, ako starať sa o bezvládnych ľudí. Proste to nie je schopný vidieť nejaké také tie veci, ktoré sa stávajú, alebo ako ľudia umierajú v nemocniciach. Takže myslím, že aj nezamestnaný človek má právo na to si vybrať, čo vlastne robiť chce. Konkurencia, no v svojej podstate je to niečo dobré, ale konkurencia v takej normálnej miere nie je niečo také, že musím byť najlepší za každú cenu. Skôr také, že prečo nebyť lepším, keď môžem, alebo prečo sa nezdokonaľovať, keď niekto iný taký dobrý nie je ako som ja a môžem niečo iné dokázať, môžem niečo iné vytvoriť. Konkurencia je dobrá, ale nie je taká prílišná, dravá a taká za každú cenu. Štát určite svojou mierou prispieva k fungovaniu všetkého, takže určite istou mierou by sa mal podieľať na kontrole podnikov alebo väčších firiem. Predsa nejaká kontrola tam pre niekoho byť musí, nemôže byť človek taký, že teraz vlastním obrovskú firmu, tak teraz si môžem s ľuďmi robiť, čo chcem, môžem im dať platy, aké chcem. Musia robiť to, čo vlastne chcem ja. Takže myslím si, že nejaká taká kontrola by tam určite byť mala. Myslím si, že platy sú dosť diskutabilná vec. Je to... Vlastne v našej krajine je to tak, že vôbec, aspoň ja mám taký pocit, že vôbec nie sú ľudia odmenení takouto adekvátnou čiastkou za to, čo robia. Teda myslím si, že by mali byť tie platy skôr rovnocenejšie, lebo človek sa takisto nadrie niekde v lese, keď je nejakým pilčikom, ako lekár, takisto sa nadrie lekár, takisto sa nadrie ekonóm, ktorý si tam odsedí proste nejaké hodiny za počítačom. Každá práca je iná, každá práca je namáhavá. Myslím si, že by sa to mohlo troška zrovnoprávniť. Myslím, že v obchode a priemysle je dobré, keď je tam taký správny pomer súkromných a štátnych vecí. Keby bolo všetko štátne, tak máme všetci pocit, že je to všetko iba riadené niekým jedným človekom. Keby zase bolo všetko súkromné, tak si vlastne tí ľudia robia, čo chcú a je to také... Mal by tam byť taký ten správny pomer medzi štátnymi a súkromnými firmami a priemyselnými vlastníctvami. Ľudia sa podľa mňa dostávajú do takých rôznych situácií núdza alebo bezdomovci a podobné veci, nezamestnanosť. Veľmi často z tých dôvodov, že sú neochotní sa prispôsobiť, že sú neochotní si priznať svoju chybu. Takže to myslím si dosť často vina práve tých ľudí. Myslím si, že dosť často vidíme alkoholikov, vidíme ľudí na drogách a nemyslím si, že by to bolo spôsobené nejak strašne inými ľuďmi, inými faktormi. Skôr je to na tom ich odhodlaní, že nemajú dosť vôle skončiť s nejakými takými problémami. Takisto si myslím, že je to aj troška spôsobené spoločnosťou, pretože keď človek vidí tie veľké rozdiely, ako sú v našej krajine medzi tými bohatými a tými takými chudobnými ľuďmi, ktorí žijú v dedinkách, ktorí žijú, tak povediac, od výplaty do výplaty,
je dosť ťažko sa niekedy pozbierať a stať na vlastné nohy.